Pred predposledným kolom najvyššej futbalovej súťaže bolo všetko jasné. Ak si chceli Skaličania ešte o týždeň predĺžiť šancu zotrvať vo Fortuna lige, museli naplno bodovať. Zároveň však nesmeli Michalovce vyhrať doma so Slovanom. To druhé sa vyplnilo, Michalovce remizovali a naši futbalisti v poslednom domácom zápase v Senici v piatok 13. mája hostili Dunajskú Stredu. Tej už nešlo o nič, bola uprostred tabuľky, ale určite s chuťou získať body u posledného tímu tabuľky. V prvom polčase mali viac z hry domáci a aj sa v 24. minúte ujali vedenia po góle Masarika. Po polčase iniciatívu prevzali hostia a rezultoval z nej vyrovnávajúci gól v 68. minúte. Za nerozhodného stavu, ktorý by definitívne pochoval skalické nádeje, sa pomaly blížil koniec zápasu. Paradoxne sa dopredu viac tlačili hostia, ale záver duelu v už nadstavenom čase zvládli domáci výborne. Po faule pred 16 sa po rozohratí priameho kopu nádherne trafil Piroska a vystrelil Skaličanom 3 body. Že som to mal v hlave, v podstate som videl koľko minúta, že keď to nedopadne tak, ako má, že asi je po nás a som vedel, že to je na mne upreté, že to v podstate... Ja som si veril, neviem, v podstate som si tú loptu postavil, boli tam viacerí hráči, ktorí chceli, predtým tie šandarky nejako nevyšli, ale ja som si veril a vedel som, že táto je tá, ktorá tam padne a nech som si na ňu počkal a zaplať pán Boh, že to tam padlo a že nám to dalo ešte trošku nádej. Padlo to tam, hovorím, samozrejme, že ten pocit bol neuveriteľný, len som si potom predstavil, že verím, že ten výsledok bol minimálne taký, aký bol v tých Michalovciach, lebo v tom výsledku som vedel, keď mám byť úprimný a hovorím, preto šandarkou som to vedel a padlo to tam, chvála Bohu, hovorím, som určite šťastný, aj keď paradoxne to bol dneska asi najslabší výkon, teda môj určite, že som tu, ale našťastie som bol v prvom góle, dal som druhý gól a na to som tu, takže o to som šťastnejší. Zápas bol v podstate vyrovnaný, svoje príležitosti mali tak domáci i hostia. Niekoľkokrát Skaličanov podržal brankár Krnáč. Dali sme gól a myslím si, že sme z nejakých tých náznakov mohli pridať ďalší, no a ako to už vo futbale býva, druhý polčas aj super, začal hrať lepšie. My sme možno s vidinou toho výsledku nám to zväzovalo nohy a vyústilo to do inkasovaného gólu a hovorím, no našťastie, tak ako v minulých zápasoch to šťastie pri nás nestálo, tak dneska sa k nám priklonilo a tešíme sa z toho. Tréneri i realizačný tím si po góle Juraja Pirosku poriadne vydýchli. No tak dotiahli sme to do posledného kola, že ešte žijeme, ale ten zápas sme mali v prvom polčase vo vlastných rukách a tam sme mali dať na 2-0. A bolo by možno po zápase a takto sme si to troška stiažili. Z ničoho sme dostali gól, jedna chyba. Neustrážili sme Pačindu a potom sme začali troška ako už zasa ofenzívnejšie hrať a Mazán ešte zastavil 1-0. Tú šancu musí premeniť, mal by a ten zápas by bol úplne iný. No. Jasne, že stojí to kopu nervov a ja som veril do poslednej chvíle, musíte veriť. No. Juraj Piroška jednu zahodil, jeden trestný kop a zasa posledná minúta. Teraz zase sme dali na 2-1, troška so šťastím, ale žijeme. Hrozba vypadnutia z najvyššej súťaže je zažehnaná do piatku 20. mája. Vtedy je na programe posledné kolo tohto súťažného ročníka. A opäť sa bude hrať na dvoch frontoch. Jednoznačným predpokladom záchrany MFK je výhra u dvojnásobného majstra v Trenčíne. A zároveň Michalovce nesmú doma so Žilinou získať ani bod. V predposlednom kole Trenčín deklasoval Žilinu 5-2. Ja verím, že sa vystrelali dneska. Teraz trošku pooslavujú ešte, keď sa treba aj ten pohár oslaviť, aj ten titul, treba ho poriadne oslaviť, ešte aj ten double. Takže ja verím, že si tie oslavy užijú. A ideme tam, vieme, čo nás čaká, vieme, čo chceme, čo musíme, keď chceme hrať o rok opäť v lige, takže neviem, keď hovorím za seba aj za celú kabínu, určite sa nebojíme a ideme tam s jednoznačným cieľom, my sa chceme zachrániť a chceme uhrať 3 body, takže hovorím, ja netrebujem na to, že by som došiel týždeň do Trenčína a bal by som sa niekoho, takže to určite nie, to by ste boli na omyle a oni takisto, takže hovorím, ideme tam a bude to nesmierne náročné o to pokoj, ale ideme tam jak do každého iného zápasu, len trošku s väčšou brítvou na krku. Bude to ťažké a to je dobre, že dali toľko gólov, lebo verím tomu, že sa vystrieľali a že na nás im tam toľko toho neostalo a že keď aj niečo ostalo, že my máme pre nich niečo viac. No. Samozrejme, Trenčín dokázal aj v tejto sezóne, že je najlepší, získal titul, vyhral pohár, takže o jeho sile netreba veľa hovoriť.
vyzerá to, že si zachytám a ja verím, že budem mať dobrý deň a že budeme v tom zápase dôstojný super, ktorý keď Pán Boh dá motika vystrelí a si vybojuje záchranu. Nemáme čo stratiť, dýchame, ešte svetielko ešte bliká, dá sa povedať, ale spravíme maximum. Nemáme to vo vlastných rukách, aj keď sme vyhrali, Michalovci hrajú so Žilinou a majú výhodu, že hrajú doma. Budeme to mať ťažké. Proti majstrovi, na umelej tráve, ale život neskončí, že sa vypadne. My sme spravili maximum a chýbalo nám kúsok šťastia v iných zápasoch, kde sme boli lepším, zahodili sme veľa šanci, by som povedal, a niektoré zápasy nás mrzia a chýbajú nám možno 3-4 bodíky. Ako sme teda počuli, bude to nesmierne náročné, ale keď si spomenieme, akú vyrovnanú partiu zohrali naši futbalisti v poslednom zápase s Trenčínom v Senici a ako sa hovorí, nič nie je nemožné. V piatok okolo 10:45 večer bude všetko jasné.